Evangelista Matúš píše: Potom duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. A keď sa 40 dní a 40 nocí postil, napokon vyhladol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu: Ak si Boží syn. Drahí priatelia, začali sme Svätý pôst v stredu, popolcovou stredou. A dnešné evanjelium prvej pôstnej nedele nás pozýva na púšť, kde je Ježiš pokúšaný. Mohli by sme povedať, že táto stať je akoby taká mapa duchovného boja každého jedného z nás. To nie je pokušenie len Ježiša, ale v tomto môžeme vidieť boj každého jedného z nás s pokušiteľom. Púšť je miesto pravdy. Po silnom zážitku, ktorý Ježiš mal, a to bol krst, prichádza skúška. A toto sa deje aj u nás. Niekedy zažijeme silný zážitok s Pánom a potom príde skúška. Ako keby sa to chcelo pretaviť. Že to, čo som zažil, naozaj ostáva. Je to zapísané. My totiž to máme sklerózu a častokrát zabúdame na veľké dobrodenia, silné momenty, ktoré sme prežili s Pánom. Pripomínajme si, čo Pán robil v našom živote. Ježiš ide na púšť, kde prežíva samotu, ticho, hlad. Ale to, čo je to najdôležitejšie, že tam prežíva pravdu o sebe. Kým on je. A toto zažívame aj my na púšti. Na púšti sa ukáže, kto naozaj si. Na čom naozaj stojíš. Na púšti, na piesku, ale ak to tak môžeme povedať alegoricky, či stojíš na skale alebo na piesku. To Ježiš hovorí v podobenstve o dome, ktorý je postavený na skale a dom postavený na piesku. Dovolte jednoduché 3 slová, tieto 3 pokušenia. Prvé je chlieb. Je zaujímavé, že diabol nezačína hriechom, ale začína potrebou. Ježiš je hladný. Máš hlad. A čo má byť ten hriech? Aby použil svojho otca na vyriešenie komfortu. Aj my toto niekedy robíme. Používame Pána ako nástroj na naše pohodlie, aby sme sa mali dobre. Pane, však toto daj, tamto daj. Ježiš však hovorí jasne. Nie len z chleba žije človek. A teda človek je viac, než jeho potreby. Druhé pokušenie je senzácia. Vrhni sa dole, veď ťa anjeli zachránia. Urob niečo, Ježiš, spektakulárne. Diabol to chce vidieť. Chce mu povedať, dokáž, že si Boží syn. A my vieme veľmi dobre, že Ježiš toto zažije najsilnejšie na dreve kríža, kde počúva to isté. Zostúp, ukáž, kto si. Sprav nejaký zázrak. Pokušenie je to, aby sme žili z uznania. Aby moja hodnota bola vo výkone, keď spravím toto. Aby som manipuloval s nebeským Otcom. Ježiš však odmieta testovať svojho Otca, pretože vie, že skutočný vzťah sa nebuduje vydieraním. Otče, ty mne toto, ja tebe toto. No niekedy takto žijeme. A naše vzťahy sú i takto postavené. Tretie pokušenie je moc. Toto všetko ti dám. Diabol chce Ježišovi ponúknuť jednu skutočnosť. Ako keby takú rýchlu cestu. Cestu bez kríža, bez obety. Toto všetko budeš mať. Diabol totiž to ponúka cieľ bez vernosti. A to aj my niekedy zažívame. Že chceli by sme to hneď rýchlo. Skutočný učeník nesie každý deň svoj kríž. Bez kríža, hovorí svätý otec František, nie si Kristov učeník. Je zaujímavé, že diabol popri tom všetkom stále používa jedno vyjadrenie. Ak si Boží syn. A takto používa to aj na nás. Ak si naozaj dobrý, ak ťa Pán miluje, ak si naozaj veriaci. Jednoducho diabol chce spochybniť našu identitu. A keď sa na to pozrieme teda z celej tej perspektívy, tak nakoniec najväčší boj teda nie je o chlieb, slávu či moc. Ale najväčší boj je, kým si a komu patríš. A toto diabol chce spochybniť. A teda púšť
nie je trest. Ale naopak, je to miesto, kde sa čistí láska. Ak by nebola púšť, nebola by pevnosť. A bez pokušenia na púšti nebola by sloboda. Drahí priatelia, prvá pôstna nedeľa nás pozýva práve k tomuto. Aby sme vedeli, kým sme. Aby sme si uvedomili našu identitu, aby sme si uvedomili pevnosť či slobodu. Aby sme nezabudali, že na púšti sa skutočne očisťuje naša láska. A o tom je celý svätý pôst.